Zlatý bažant Radler má svoj legendárny symbol. Nápis 0,0. Tento ultimátny nápoj pre športovcov sa stal hlavným sponzorom triatlonového šampionátu v známom športovom centre X-Bionic. Čo sme teda vymysleli? Absolútne nič. Nebolo treba. Vizuál už totiž existoval. Áno, toto sú bežecké okruhy v X-Bionic centre, kde sa konalo triatlonové podujatie a vyzerajú presne ako naše logo. Jasný dôkaz, že Zlatý bažant Radler sa k pretekom dokonale hodí. Žiadny zložitý Photoshop, komplikované metafory ani AI triky, iba realita. Túto neuveriteľnú zhodu okolností sme zachytili na screenshote z Google Maps a na dronovej fotografii a dokonca sme si natočili aj dronové video. Are you ready for your race at X-Bionic? Don't forget our 0.0 alcohol Radler. Takto teda vyzerala kampaň s 0,0 fejkovými zásahmi.